Takže čaute, dneska by som vám chcel ukázať, ako sa správne registrovať do projektu MyPayingAds a MyPayingCryptoAds. Pre tých z vás, ktorí ste v tomto projekte noví a neviete, ako to chodí, tak MyPayingAds je reklamná platforma, ktorá je vedená v amerických dolároch. A MyPayingCryptoAds je taktiež reklamná platforma, ktorá má toho istého majiteľa, to isté vedenie, a je nevedená v kryptomenách. Momentálna kryptomena je Bitcoin. No postupne sa budú pridávať aj ďalšie kryptomeny. Takže ste na mojej facebookovej stránke Erik Rak MyPayingAds. Rozkliknite si pripnutý príspevok a vidíte tu registračný link na MyPayingAds. Registrácie na MyPayingAds a na MyPayingCryptoAds sú úplne rovnaké. Takže si to ukážeme napríklad na MyPayingAds. Otvorím tento daný link. Máte tu sponzor, máte tu Rakinko, to som ja. Čiže ak chcete moju plnú podporu, tak vám tu musí zobrazovať moje username Rakinko. Takže last name, vyplňte svoje priezvisko, dám čisto príklad Novák. Potom dáte first name, vaše krstné meno, tak dajme tomu Kristian. Ako prvé by som vás chcel upozorniť, ak máte nejaké meno s interpunkčnými znamienkami, ako sú mäkčenie, dĺžne a podobne, nevyplňujte to tu. Pri online projektoch je to veľmi dôležité, lebo niektoré projekty to neberú, keďže sú zahraničné, takže aby sme sa vyhli týmto problémom, nedávajte žiadne interpunkčné znamienka. E-mail. E-mail musí byť Gmail. Hej. Môžete si dať aj iný, ja osobne som napríklad využíval Hotmail, ale Gmail odporúča aj vedenie MyPayingAds, pretože Gmail je najviac kompatibilný a nebudú sa vám stavať nejaké problémy, že napríklad by vám neprišiel e-mail a podobne. Takže si dáte e-mail, ja si čisto teraz vymyslím, neviem, kiko27 @gmail.com. Dám čisto iba príklad, tento e-mail vôbec neexistuje ani toto meno, teda nemal by. Username. Username je vlastne meno, pod ktorým sa vy budete prihlasovať. To už je na vás, aké si vy zvolíte, hej. Tak tuto mám meno Kiko, tak dám napríklad Kristian 10, hej. Takže pod týmto menom sa vždy budete prihlasovať, keď už budete zaregistrovaní. Potom heslo. Pripravil som si pre vás náhľad hesla, ako by malo vyzerať, hej. Keďže moje meno je Erik, tak som dal čisto iba Erik 2000+. Každé jedno heslo musí obsahovať nejaké veľké písmeno, nejaké slovo. Takže ja mám Erik, nejaké čísla, mám 2000 a nejaké znamienko, hej, napríklad plusko, mínusko, krát a podobne. Ja som si zvolil plusko. Takže bacha na tieto 3 body, ktoré by to malo obsahovať, hej. Takže veľké písmeno, nejaké slovo by tam malo byť, číslo a nejaké znamienko. Takže toto máme, vypíšeme vlastne svoje heslo, tu zopakujeme heslo, tuto opíšeme captcha code. Hej, ja tu mám napríklad teraz 9171. Je to kvôli bezpečnosti, aby bolo jasné, že to robí človek a že to nerobí za mnou nejaký stroj alebo nejaký robot. Tu odfajknete, že súhlasíte s podmienkami a dáte register. Ako náhle kliknete na register, tak vás presmeruje znova na stránku MyPayingAds a napíše vám, že ste boli registrovaní úspešne. Ja to teraz klikať nebudem, pretože som si údaj čisto vymyslel a nezobralo by mi to. Takže toto je všetko k registrácii. Ak by ste mali ešte nejaké otázky, kľudne ma kontaktujte a môžeme si o tom popísať, poprípadne natočiť nejaké ďalšie video, ako sa správne registrovať do MyPayingAds a do MyPayingCryptoAds. Ďakujem za pozornosť, prajem pekný zvyšok dňa.